tam bol raz jeden havran. Bolo to krásna vec, ale bol pyšný a veľa si o sebe namýšľal. Len tak sa podsúval po lese, prespával, kde sa mu zachcelo a občas si zaletel do mesta uchmatnúť si niečo piť. Ahoj havran, ako sa máš? Mám sa dobre, práve som si bol zalietať a pretvičiť si môj krásny hlas. A tebe nie je zima? Nie je, keď mám moje teplé perie, nie je mi zima. Keby som mal tvoje fifi pierka, bola by mi zima. Vypočuj si, kto som ja. Ja som taký krásny a múdry vtáčik, šikovný a vzácny, bystrý vták. Budem s vám iste veľmi páčiť, nepochybuj o tom, je to tak. Ahoj sova, čo robíš? Hútam. A na čím hútaš? Skús hádať. Nad tým, aký som krásny havran. Nie, použij hlavu. Akú žihľavu? Nie, použij hlavu. Hútam nad tým, z čoho je mesiac. Či zo syra, či z porcelánu. Jaj, to viem. Ja som inak strašne múdry. Veď počúvaj. Ja som taký krásny a múdry vtáčik, šikovný a vzácny, bystrý vták. Budem sa vám iste veľmi páčiť, nepochybuj o tom, je to tak. A nevychváľuje sa tak troška? Nie, to je všetko pravda. Au. Júj, ale som sa ťa zlakol. Ty si čo zač? A prečo vlastne visíš dole hlavou? Ja som netopier. Spím a okrem toho, ty si dole hlavou. Jaj, nepotier, to poznám. O tebe som už čítal v encyklopédii. A kde máš vlastne zobák? Ja mám papuľku a mám ju plnú zubov. Aha. No fúj, aké nevkusné. A aké máš chopaté uši. Ani perie nemáš. To ja mám kopu. Ja mám srsť. Srsť? Ako voľaká myš? Ty si ale divné zviera, netopier. Vypočuj si, kto som ja. Ja som taký krásny a múdry vtáčik, šikovný a vzácny, bystrý vták. Budem sa vám iste veľmi páčiť, nepochybuj o tom, je to tak. Krá, ale škoda, či s tebou nepotier. Zaletím si do mesta niečo uchmatnúť. Aha, aký krásny syrček. Aký som šikovný, že som si našiel taký voňavý syr. Joj, čo tu tak krásne vonia. Hej, havran, počuješ ma? To musí byť výborný syr, keď tak krásne vonia. Veď ty si ho aj zaslúžiš. Každý predsa vie, že ty si ten najkrajší vtáčik v celom lese. Máš nádherné lesklé perie a ten krásny silný zobák. Tie pekné štíhle nohy. Havran, ty dnes naozaj dobre vyzeráš a že vraj aj krásne spievaš. Ale neviem, nepočula som to. Možno preto, že spievaš tak potichúčky, ako nejaká vránka. Čože? Vránka? Veď ja mám taký výrazný hlas, že to počuje celý les. No veď počkaj, Liška, uvidíš. Ja som taký krásny, múdry vtáčik. Joj, je môj syrček. Havran, ty si ale hlupáčik. Pamätaj, že nechutný získa predsa viac ako ten, kto jeho sladkým rečiam uverí. Už je môj. Kto sa príliš hlasí, ten padne do pasce. Kto sa príliš chváli, ten sa iste spáli. Koho ťaží pícha, tam sa zledí. Kto len seba vidí, ten sa druhým bridí. To mám za to, že som bol taký pyšný.